dopyt a ponuka. Pozrime sa najprv na dopyt. Na tomto grafe vidíme funkciu dopytu, ktorá nám vlastne ilustruje zákon klesajúceho dopytu. Na vodorovnej osi, na osi X máme množstvo, v zátvorke je Q ako quantity, na zvislej alebo vertikálnej osi máme cenu, v zátvorke je P ako price. Vidíme, že keď cena je 6, napríklad $6, tak požadované množstvo je 3. Predpokladajme, že uvažujeme návštevu kina ako nejakú službu a tento dopyt vyjadruje dopyt po kine ako tovare alebo službe. Čiže keď máme cenu vstupného $6, tak človek pôjde napríklad do kina 3-krát za mesiac. Keď cena klesne zo 6 na $3, pôjde 7-krát za mesiac. Tento pohyb nám vlastne hovorí, že sa hýbeme po krivke dopytu, pohyb po krivke, a dôvodom na tento pohyb je zmena ceny. Čiže to je jeden základný pohyb, ktorý uvažuje pri dopyte, to je pohyb po krivke. Dôvodom tohto pohybu je zmena ceny. Sú však aj iné dôvody, ktoré vplývajú na dopyt a iné faktory, a tieto iné ďalšie dôvody spôsobujú pohyb celej krivky dopytu, či doprava alebo doľava. Keď sa krivka dopytu posúva doprava, hovoríme, že dopyt rastie. Keď sa krivka dopytu posunie doľava, hovoríme, že dopyt klesá. Tieto faktory ovplyvňujú dopyt, či rast alebo pokles dopytu. Ako to funguje? Pozrime sa najprv na priemerný dôchodok alebo príjmy obyvateľov. Pokiaľ ľudia budú mať vyššie príjmy, ak bude rast miest, rast dôchodkov, predpokladáme, že pri tých istých cenách ľudia budú nakupovať viacej tovarov a služieb. Znamená to teda, v našom prípade dopyt po kine stúpne z pozícií D1 na pozíciu D2. Tá cena toho vstupného $6 napríklad môže byť stále rovnaká, ale ľudia budú požadovať nielen 3 návštevy kina, ale až 17 návštev kina. Niektoré iné kina, možno že na predmestí, budú ponúkať vstupné za nižšiu cenu, napríklad za $3, takže potom tam analogicky sa môže teda tiež tá návštevnosť zvýšiť zo 7 na 12 návštev. Čiže tá cenová štruktúra $6 alebo $3 podľa teda kvality alebo úrovne môže byť stále zachovaná, avšak vzhľadom na to, že ľudia majú viacej peňazí, tak sú ochotní kupovať viacej tovarov a služieb. Podobne je to aj s počtom obyvateľov. Keď sa zvýši počet obyvateľov, pri tých istých cenách sú ľudia schopní kúpiť viacej. Jednoducho viacej ľudí požaduje viacej tovarov a služieb. Keď sa pozrieme na tretí faktor, ide o súvisiace tovary a o ceny týchto súvisiacich alebo porovnateľných tovarov. Aké tovary to môžu byť? Rozlišujeme najmä substitučné tovary, substitúty a komplementárne tovary. Substitúty sa dajú navzájom nahradiť, takže napríklad kino môžem nahradiť pozeraním DVDčka. Predpokladajme napríklad, že cena DVDčiek sa zníži a ľudia budú uprednostňovať viacej pozeranie DVD. Aký vplyv to bude mať na trh s kinom a sledovanie alebo chodenie do kina? Na základe toho predpokladu, že cena DVD bude nižšia, ľudia budú viacej pozerať DVD, možno predpokladať, že dopyt po návšteve kina klesne, takže krivka dopytu sa posunie doľava. Komplementárne tovary sú také, ktoré sa spotrebúvajú zároveň. Ak má niekto aj auto, tak potrebuje aj benzín alebo naftu, respektíve nejakú pohonnú hmotu. Môžeme uvažovať takýmto spôsobom. Ak cena aut klesne, tak dopyt po komplementárnom tovare, napríklad po benzíne, stúpne. Prečo? Pretože ak je cena aut nižšia,
môžeme predpokladať, že ľudia budú kupovať viacej automobilov. Keď bude na cestách viacej automobilov, tak pravdepodobne aj dopyt po benzíne narastie. Takže krivka dopytu sa posunie doprava. Štvrtým faktorom sú záľuby, vkus, preferencie. Tu ide o to, že môže existovať nejaká móda alebo aj nejaké mimoekonomické dôvody, prečo ľudia preferujú nákup nejakého tovaru. V takomto prípade z týchto mimoekonomických dôvodov môže narásť dopyt, čiže krivka dopytu sa posunie doprava. Znova táto istá situácia, krivka dopytu sa posúva z pozície D1 do pozície D2. Ďalším faktorom môžu byť očakávané budúce ceny. Ak predpokladám, že v budúcnosti cena nejakého tovaru, ktorý mám záujem kúpiť, bude nižšia ako dnes, bude to možno znamenať, že ja dnes svoj dopyt obmedzím, znížim, čiže krivka dopytu sa posunie doľava a v budúcnosti budem ten dopyt realizovať. Napríklad za 3 mesiace, keď tá cena bude naozaj nižšia, tak sa krivka dopytu posunie doprava. Na tomto grafe, na ktorý sa momentálne pozeráme, by to bol teda pohyb znova z pozície D1 do pozície D2. Ďalším faktorom môžu byť očakávané budúce dôchodky. Ak ja dnes predpokladám, že o 2 alebo 3 mesiace už nebudem mať prácu a nebudem mať ani príjem, je možné, že už dnes znížim svoj dopyt po mnohých tovaroch. To znamená, krivka dopytu sa posúva doľava, napríklad z pozície D2 do pozície D1 naspäť proti smeru modrej šípky. Toľkoto k dopytu. Dopyt je však len jedna strana modelu dopyt a ponuka a na to, aby sme mohli robiť predpoveď, čo je zmyslom tohto modelu, predpovedať, ako sa bude vyvíjať trh, potrebujeme poznať aj druhú stranu a to je krivka ponuky.